Mám pre vás na predaj veľký trojpodlažný rodinný dom v Rači na Plickovej ulici. A čo ho robí takou zaujímavou ponukou? Má 3 veľké prednosti. Nachádza sa doslova uprostred sídliska, takže všetku občiansku vybavenosť a pohodlie získavate spolu s ním. No zároveň je tak perfektne umiestnený, že všetky bytové domy sú akosi ďaleko a vám je dopriate súkromie. Flexibilita priestoru. Väčšina priečok v tomto dome nie je nosných a tým pádom je len na vás, akým spôsobom tento priestor pojmete a na čo ho využijete. Parkovacie miesta. Tých je všade nedostatok. K domu prislúchajú 2 parkovacie miesta, ale v prípade potreby je možnosť parkovaciu plochu zväčšiť. Ak hľadáte jedinečný dom s veľkým potenciálom, toto je určite ponuka, ktorú by ste nemali zmeškať.